Tak ahojte priatelia, ja vás opäť zdravím, zdraví vás DJ Team Slovakia, chlapci z Topolčian. Dnes sa nachádzame v kultúrnom dome Klátova Nová Ves na perfektnej svadbe, kde bude Kika a Michal. A ja vám predstavím, ako sme v tomto kultúrnom dome nasvietili túto sálu a dotvorili tento priestor našimi svetelnými efektami. A dúfam, že aj dobrou zábavou, ktorá bude dnes večer. Takže vstupujeme do hály a do miestnosti veľkej. Pekne nazdobený stôl. Majú v červeno-bielom štýle. Krásny stôl. Super. Hlava stola. Srdiečko. S menami, s iniciálkami. No a... nasvietenie, asi takto tu máme pódium, kde sme dali rampu a vlastne celú techniku. Ľavá strana sa nám podarila aj nasvietiť parkami, svetlami. Spravo to bolo trošku horšie, keďže tam nie je miesto, tak sme použili iba osvetlenie, ktoré tu je. Ešte sem dáme baterkáč, ktorý sa ešte nabíja, ešte jedno baterkové svetlo. Ešte ho necháme nabiť, aby bolo silné. A to ešte dáme sem. DJ-ský pult klasika, rotačné hlavy pripravené, všetko. Ešte aj gulu nasvietime, potom šupneme asi. Môžeme sa ísť pozrieť, ako to vyzerá zo strany DJ-a. Čiže od nás, z pódia. Takto to vyzerá. Od nás, z nášho pohľadu. A môžeme si aj ukázať našu techniku. To máme síce ako pomocné, ale to šupneme takto. Tu máme ovládanie svetiel, všetky svetlá. Nie sú tu úplne všetky, ktoré máme, ale väčšina je tu. A DJ-ský pult spolu s ovládaním zvuku, mikrofóny, hlavné mastre a tak ďalej. No a čo ešte? Samozrejme, rekvizity humorné nesmú chýbať. Tie sú tiež pripravené. Rôzne parochne, blikátka, klobúky. Tieto lopáriky s rôznymi nápismi, ktoré sa môžu použiť potom, keď sa tu budú fotiť na tejto fotostene. A aj počas celej svadobnej zábavy. Takže to je asi tak zatiaľ všetko. Ešte vám ukážem, majú tu krásne fotky a vlastne vám ukážem našich mladomanželov, ktorí dnes tu budú sa zabávať. To majú takú super stenu, fajn, s fotkami. A toto je Michal a Kika a ich malí. Takže títo dvaja mladí sa rozhodli vstúpiť do zväzku manželského a dnes večer sa zabávať tu v Klátove Novej Vsi, kde im zábavu bude robiť DJ Team Slovakia. Takže majte sa krásne zatiaľ a vidíme sa neskôr, možno spravíme nejaké video zo zábavy, takže čaute, majte sa.